Tak vstúpil som, myslím si, dobre, vlastne chytalo sa mi dobre, ale potom sme zasa polavili a prestali sme si zasa pomáhať a zasa sme na to doplatili. To sa tak nedá hrať proti Amerike. Museli sme to dohrať v dobrém výsledku. Každý gól byl dôležitý, aj kedy sme dostali, aj kedy by sme dali. A sústredili sme sa len na to, aby sme už nedostali gól. Tak tá šanca bola vlastne. S každým súperom sme hrali vyrovnanú partiu. Dokonca si myslím, že sme boli lepším súperom chvíľami. Ale vždy sme robili nejaké individuálne chyby a na to sme doplatili. My sme si povedali, že prvú tretinu nesmieme ich pustiť do nejakého tlaku, musíme sa snažiť hrať dobre v obrane a dostali sme strašne veľa gólov. Bolo to ťažké už to potom zvrátiť. Vôbec sme nehrali to, čo sme si povedali v obrane. Takže všetci sme si povedali niečo a potom na ihrisku sme to vôbec nehrali, takže to bola asi chyba. No. Ja si práve že myslím, že my sme boli vo väčšej pohode, lebo keď my nepostúpime, tak nie je to až také, ako keď Amerika nepostúpi. Takže my sme boli vo väčšej pohode. Tam bolo skôr, že proste sme si nepovedali niečo a vôbec sme to nehrali. Potom sme sa už snažili to nejako dohnať, ale už bolo neskoro. No. Nechceli sme dostať tú desiatku, nechceli sme prehrať tú tretiu tretinu. Chceli sme to vlastne dohrať, a aby sa nikto nezranil, lebo nás čaká boj o záchranu, takže hlavne to dohrať. Ako no. No, mali sme na dosah hrať to štvrtfinále. Jak hovorím, mrzí nás to strašne. Už sa to nemôže zmeniť, už musíme sa sústrediť iba na boj o záchranu. No, takže budeme radi, keď sa zachránime. Zrejme tie tri zápasy, či to bolo Rusko, Kanada, Amerika, boli trošku odlišné a keď budeme rozprávať o dnešnom stretnutí, tak nás jednoznačne v prvej tretine zaskočili tou ofenzívou a tým hneď využili to minimum, čo mali, a pokiaľ prehrávate 4-1, 5-1 s Amerikou, hráči už tomu prestali veriť.